Čaute ľudia, ja som Rex a vítam vás pri mojom ďalšom tutoriáli. Už treťom, ktorý natáčam za sebou, no v podstate video, ktoré natáčam za sebou. A je to tá informačka a prvý tutoriál. No, ja som zabudol, čo som chcel vám ukázať. Už viem. Takže je to taká blbosť, ktorá by sa vám možno mohla hodiť a naučili majú jedni spolužiaci. Takže, no to je proste jedno, napíšte si tam na tú zložku, čo chcete. Dajte si vlastnosti, choďte to prispôsobiť a dajte si zmeniť ikonu. A vyberte si túto vec. V podstate ja už iba na premenovať zmažem. A prečo mi to nejde furt? Najlepšie, keď si tam nič nenecháte, čiže ja to ešte raz mažem. Keby chcete vedieť, že ako som to spravil, tak som to spravil aj jednoduchým klikom a to sa volá Shift Delete. Ale prečo mi nejde tam nahať nič? Tak tam dám volačo. Tak. No, mám to tam. Vlastnosti prispôsobiť, zmeniť ikonu. Šupito. No a je to tu. Máte neviditeľnú ikonu. Vy keď si to vlastne dáte, keď rozmýšľam sem, takto nejak, tak by vám to ani tak veľmi nemuselo ani tak vadiť, pretože ono to tam celkom aj splýva, že by tu mal voľakú hovadinku. Čiže tak nejak. Ja sa s vami opäť lúčim. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Je tak odber a s vami ešte raz lúčim, lebo sa s vami musím lúčiť furt. Tak, proste tak. Som lúčim a čaute.